Takže čaute ľudia, a ja som váš nový let's player, volám sa Luky a toto je moje prvé video na mojom novom kanáli a začíname hneď s novou hrou Need for Speed World. No a hneď nám tu vyskočila tabuľka na magnet a tieto vecičky, že môžeme použiť turbo a nás to zrýchli. Toto je taký zrýchlovak, ktorý vám viac bude zvyšovať speed a toto je, že sa vám sa to načíta a keď toto na to stlačíte, tak sa vám to obnoví a môžete opäť všetko použiť. A toto je magnet, čo keď vyšlete na prvého, tu je prvý Spyro, tak na ňo to vyšleme a všetky auta sa budú priťahovať na ňo. No tak, myslím, že môžeme dať a ideme na to. Ja už som túto hru hral, mám aj svoj primárny účet, to je môj taký natáčací. A no, pekne zo začiatku, hneď sme druhý. A keď už natáčam, tak jedno nitro by sme si mohli dovoliť. A hneď máme achievement, Dinosaurus čau. Ďalej k môjmu YouTube by som chcel sa vyjadriť, že už jeden YouTube channel som mal, ale je odstránený, takže možno niektorí z vás nás budú poznať. No a hneď do začiatku som si kúpil auto iné auto, ako som točil na mojom bývalom kanáli. Je krajšie, tak som si radšej kúpil krajšie a nesúdil som rýchlosť hore. No a lebo niekedy, keď máte rýchle auto, no ale nemôžete si ho až tak vyupgradeovať, iba niektoré motory máte odamknuté. A na týchto peckových autách máte väčšinu slabých motorov zamknutých. No to je zvláštne, slabé motory zamknuté a silno otvorené. Ja už som si tu aj kúpil motory Super Silence, tak trošku rýchlejšie nám to pôjde. Dobre, takže čo budem na tomto channeli točiť, alebo kanáli? Budem točiť Need for Speed World, Minecraft a asi len toto dve hry. Možno natočím World of Tanks, ale to naozaj možno. Není to isté. OK. No. To sa nám dobre vedie, no. Prvý krasivý. A máme... Yes! Takto sa to robí, Spotrebovali sme 1 nitro a jazdili sme s týmto autom. Tak, dáme next. Nám idú, dobre, viem. Nám idú XP a tu na cache, takže peniaze. Klikneme tu a dostaneme nejakú vec. Ja som dostal 3 štíty. Dobre, no tak, ja myslím, že ešte si vyzberáme achievement. Ideme hľadať. Kde len by mohol byť a nájdeme a dostaneme z toho achievementu nejakú kartičku. Claim reward, a tu máme kartu. Dostali sme skill mode. Dobre. Takže to by bolo asi na dnešok všetko a čus!